kapitan! Andrea, no. Itu Nadim ya? Wah, to je dymu. O, klepatko naše žije. Ono tam žije! Wah, itu Nadim. Mamus! Greška tam berg máte baradu. Ja mam Štipu má oči. Nie svieti ten majak. Mam poczuć, że już to zaczyna kurić! Hej? Obfici, że mam rękawice. Hej. Kurwa. Dobre, cuniem a pôjdem po poli.
Dneska to je ešte sranda. Ja už som iný youtuber, chlapci. Neviem, či tam bude zatiaľ. Je mi zima na ruku. Ale zatiaľ ideme. Niečo sa posulo. To sa mal vyložiť až doma. Aj mne sa zdá. Aha. Alebo z toho do tega. Tu to nič neskyslo, to je lepšie asi dať. Čo? Lebo vidíš, tu to neskyslo, lebo tebe to len španuje v tom rohu. Ako. A teda čo mám tu spraviť? Neviem. Ale máme rezervy. To len urob okos. No, to by už mohol držať. Uvidíme dokedy. Ďalej je že vraj minus 12, takže sa oteplilo.
Nemám pál, nepískaj teraz. To je nezodpovedné odo mňa. Ani nehľadím kam idem. Zrazu Jarek, ty kokos. Teraz riešime, že kade pôjdem, lebo Roman prejde s týmto, ale ja s týmto. No veď priamšom poviem, nie takto, no. Ale zase keď už sme tu. Trochu ľadu. No, to nie je dáko hlboké. Pozrieme, uvidíme. To ja mám ísť pešo? No tak tu nechám Vaňu dneska, no čo? No to nezera hlboká až tak. Akože na traktor to nie je hlboké. A to si myslím, že prejdem. No! Podľa mňa prejdeš. Keď si mi prerazil, tak určite. Ale to si mal postaviť tak, aby ma kamera videla, ty bagaňa. Piči, to len ja tu mám ten youtuberský myslenie. Oj, dám ti aj tak kameru tuto, hej. No do piči. Kultúrna vložka. No piči, nebehal som ani nepamätám. Šťaľ mi treba. Ja, no poďme. No poďme. Nízky záber. Akurát. Počúvaj to, čo tam je za skok? No do piči. Počkaj. To by som mohol, nie? Prejsť. Počkaj. O kurva. Ja, dobre, to nič, žívaj. Ale pomáli. Tam neleží. Nie! Ja na piči. To je závej. Kde? A potom? A ručka, pačka, zatáčka, z auta sračka. Reťa sa mi ako si... Tak najhorší úsek za sebou dneska. To akože hej. Aspoň pre moje auto, no určite. To je isto. Reťa sa mi trošku ako si skrútila. No to už. Jebem na ňu. No dobré, ale to musíme ísť vlastne tam však, doľava. No. Lebo tady je to asi... Tam neviem, keď to ide. Veď ako zajdeme. Tam nečo. Ako zajdeme. Veď to je vlastne každý raz. Akože hej. Tá vlečka není ťažká, no. Nie, akože taká akurá, má celkom široké tie pneumatiky. Tak... Jak nebude závej, traktor ide v pohode, no. Hej. Vidíš, ako to teraz ťuká? A cez zimu, kurva. Keď majú novú baterku. A štarter.
Piče, nevládzem. Ja to neviem, ako tu idem za autom prejsť. No, ešte niekto? Kurva. Bei mir weg. Behaj v týchto 5-kilových kurvách. Ale konečne som vedel, ako to vyzerá, ako kokotne vyzerám, keď bežím desi, aby som ťa natočil. Hej no. Dobre, super. No, to sme doma. Ale na to nemá reťaz, len hladké gumy. A tak to má zimáky, vieš, akože tie zimné robia veľa. Ale no, akože tam hneď jak som akože držal tú tvoju stopu, vieš, že doľava, a lenže pozerám. Ty si o koleso širší. Hej? Aha. Aha. Predek ja mám o koleso uši ako ty. Aha, okej. No, ani neviem. Ale zase keby si mi ty nezrobil kole, tak tu v živote nevidím. A neviem, ideme asi čo, ideme tam taďar skúsiť, alebo? No tam je tá strmina, však, taká do hora. A tam neviem, či ty vyjdeš. Akože, no, ty by si vyšiel, ale ja... Asi, hej, ale... A tak máme lano, vieš, veď ma vytiahneš. Akože hej. Ale bez reťazí na traktore, no neviem, či by to vyšlo. Akože, no. Asi nie. Myslím si, že nie. Neviem, podľa mňa nie. Tá reťaz robí strašne moc. To hej. Veď aj na tom ľade možno, vieš, že tam... Wow, to keď som videl ten schod tam, si do piče. No boha. Čo tu idem robiť? To isto, to To vyzeralo zle. Ale akurát ti to vyšlo. Akurát je tak ten najazdový urobený. Hej. No, posledný výjazd nás bude čakať za chvíľu, tam tým kopcom. Som zvedavý, lebo ten začiatok je strašne strmý, to neviem, či tam vidím, akože či ten traktor vyjde, ale ten by mohol. No a keď tak ma potiahne, máme navijak lano, takže nemá by byť problém, ale vyskúšame.
Nebrzdí mi ručná. No tak tebe jebe. Čo je do piče? Či som slabo zatiaľ? A som guma, neviem ani kokot. Pohľadne auto bývalé to dať. Dobre. Bežím. No boha. No neviem, či vidíme. No. Tam bude závej. Takže rovno. Zatiaľ som ručné auto vycúva. Čože? Zatiaľ som ručnú a auto ide dozadu. Ale to nie je, že kolesa by sa šmýkali, ale kolesa mi nebrzdia zadné. Aha. Ako neviem, či som slabo zatiahol. Čo to tu kurva šlo? To je kvoňa bodače, nie? Má kopita. Poviem, či to je medveď. Ale to je asi iná stopa. Auto tam stojí, tak je dobre. Možno keď si skúsil, lebo tam je asi koľaj, Roman. Môžeme to dať ako zatoč. Áno, tu je problém zatočiť. Pičo, to auto zo neho ďaleko, mám 40% baterky, Vary, ideme dovtedy. Kurva. Mám to natočené. Ale dobre. Tam by ten predný náhon asi pomohol. To neviem, ako to ja chcem ísť. No, cez to menšie odporu. Začiatok bol celkom dramatický. Ja len takto tam stojím
A rovno na mňa ten traktor padal. Práve si povedať, ma nevidíš? To isto. Ja sa neujdem. Ujem. Pekne Roman, akože dobrý výkon, tam si to pekne stočil na tej brzde. Akože klobúk dolu. Som teraz ty? Akože toho sa bojím, ja tam asi nevidím. Nie, no. Cez ten závej to je asi... No veď uvidíme, možno keď poviem tak krížom. Akože to, hej. Skúsiť ako to natiahnuť, oblúk. Tak by to mohlo. Možno keby tie reťaze mali tie väčšie štufle, tak... Hej, veď to sú také no... Také, nie až také. Ale vidíš, ale to je čistý ľad. Proste vieš, veď to... Tam by si potreboval takú reťaz, že je kamaráde. Ako mali tie Orvexy tu pod kou. Áno. Len takú lesácku, no. Ale dobre. To pičaj do snehu. Nízky záber. Nie je to dramatické. Piču dramatické bolo? Tam chcem akože spraviť. Tiež neviem, ale... Kurva. Ja som úraz do piči, nie bežec. Hýbaj! To do piči. O piči tu! Sa mi zdá, že si mal tú vlečku ťahať ty. Akože, je toto dobre šlo. Skús! Kde ide? No nevím, kde asi. Napriamo nevyjdeš. Akurát neviem ísť hore kopcom, čo by bolo. Jak mama? O hodiny určite sme u teba. Čau. To napriamo nemá šancu. Akože, ale ten prvý, tam keby Akože to hej. auto tam nestratilo, tak len ako sa tu stočí, vieš, vidíš, že mne to auto nech... Akože tuto, keby som možno takto, že skúsil tým tik-takom nejako. No tak jedine, ale ináč. Ešte horšie. Iha.
teraz tu. No, keby si skôr sa cúhnul tam a vieš, ako možno tým kopcom vysť. Neviem, no tam ma ťahalo strašne. Akože hej, ale teraz keď si sa rozbehol, tak ono ti to vyjde. Mal cúhnuť a rozbehnúť to. Cúvaj rovno. A teraz. Že piči, stiahlo ho. Alebo na spiatočku, tak. Tak ja by som šiel, vieš, tak, rovno zas. Lebo... Ručná. Oj, tam je garant. A to piči. No teraz už úplne, tam je riadny garato. Tu je tá cesta, vieš. A kurva. Si položil. No, to je koleso máš vo vzduchu. Tak ide polu. No a tak ďaleko a tak blízko. No dobre, nevadí. To je bez reťazí ťažký terén na takýto prejazd. To hej. Dobre, ťahaj láto. To palce boľa. 13 minút trápenia. To piči, ale to som ako si zaparkoval, nie? No, čo si nekričal? Tak vedel som, že kde si ten garát, len piče. Nevadí. Hej. Nemaja. Nie. Jo. Tak to je pamiętaj.
kvôli tomu to som tu bežal? Akože no. Aspoň jeden kopec som prešiel. Teraz rozmýšľam, že je 12:30, keby som šiel, že by sme šli bez auta, tak už sme hodinu doma. Aha, takže takto. Ale akúčko som ti dobre odniesol. Nie, veď ako tak jasné, no s tým, veď ja som si myslel, že pri vode sa otočím, akože dneska som nečakal. Akože ja som tiež na tým neuvažoval. Hej, že, ale akože dobre, no vraj nejde mi ručná. Neviem prečo, asi zamrzla. Lebo šla mi, ja som ešte doťahoval, ale zatiaľ stojí, ale... Hej. Takže uvidíme, som zranený a som šťastný. A ešte keď pôjdeme večer do domu. Jak do domu? To vyložiť a To chceš ísť nazad? Aha. Akože ja si myslím, že by to vycúvalo, tá vlečka hovno váži. No ďalej si tu. Počkaj, ja to vyskúšam. A čo to? Kde to chceš dávať? Až tam? Čo ti jebe? Si nepojel to preto. Ne, ešte si nemá. Tá kamera vôbec nahráva ešte? To čo šla za jeba za mnou ten Veď som kúkal, jak ťa tam obehol. Moje 3 gumy sú malé na tú jednu jeho. Tak asi Valtra, alebo čo to bolo. Takže mi chceš povedať, že na piču som išiel vonku. Úplne zbytočne. Nie, aby ťa slnko videlo. No. Zima mi je teraz, hladný som jak kokot a nevyspatý som. Čo to mám aj natočené. Čo ja viem, ja si myslím, že by to cúvlo. Jediný uhundraný je tu Dominik. Ja som šťastný. Ja som dneska fakt šťastný. Kokos. Zamrznutý úsmev. Počúvaj Dominik, ráno bolo minus 17, takže... A naštartovali sme tú kurvu. A tak máme novú batériu. Akože, hej. Čo? No nič, dojem z vazelínu, bo to nebudem počúvať celé. Ale kokot rogalo. Hovno. Hovno. Neviem, či to bude vidno. Môj hnusný ksich určite, to je vždy, ale typek si to lieta na rogale normálne. Čo ti vie, to je dneska deň. Za pol hodiny sme doma. Hej. No teraz dá ako zísť. A bude dobre. Začal to brzdiť celkom, no idem pomaly jak dôchodca, ale... No to už ani na tej jednotke nie je dobré ísť, lebo ešte tam ma ťaha rýchlejšie. Horšie bude výsť hore teraz.
si sa tam krútil, no potom si prešiel popred mňa, boha si nech to oči. Ale vidíš, hej. Akože ja som tam potom prešiel, keď som šiel, tak som valil 50. Hej. Som tam dal trojku. Ty môj kokot, a ty? Nepriťahol ťa? Nie. Ty si jebnutý. Mal? Ja som nemohol. No to. Čo to tak naklonil, kurva? Ja? Čo sa to tak naklonil?